Hello, vítam vás na týždennej analýze Bitcoinu, kde si vysvetlíme, čo cena spravila, na čo som vlastne upozorňoval a čo si myslím, že cena spraví tento týždeň alebo najbližšie týždne. Dopredu hovorím, není to finančná rada, sú to len moje pohľady na finančné trhy, obzvlášť krypto. Dobre. Začal by som s denným grafom, kde sme vlastne, keď už som vlastne v posledných analýzach hovoril, že máme tu stále vlastne uptrend, kde tvoríme stále vyššie highs, vyššie lows. S tým, že posledný týždeň sme vlastne boli v tejto konsolidácii na daily, z ktorej sme vlastne už vyrazili, takže za mňa to je, s tým, že sme tu uzavreli denné sviečky, to je zatiaľ za mňa ešte stále bullish. S tým, že tieto červené čiary nám tu vlastne zaznamenávajú likviditu v tej mesačnej supply zóne. To znamená, jedna likvidita je na 40 026, ďalšia 42 976, potom 47444 a 4889 to už je top toho vlastne tej supply zóny. Dobre, tieto 4 likvidity ma zaujímajú preto, lebo v týchto 4 likviditách buď môže vlastne byť zvrat, alebo po ich vykopnutí sa môže ísť vyššie. Dobre, z daily pohľadu, jak som hovoril, stále sme bullish. Zo 4 hodiny, keď si to pozriem, táto biela čiara vlastne značí pondelok, kde sme vlastne otvorili pondelok bearish s tým, že som upozorňoval na túto demand zónu, že keď sem prídeme, tak môže tu byť vlastne nejaký odraz smerom hore. Tuto na Discorde vám ukážem, jak som to vlastne písal pred 5 dňami, som tu vlastne natáčal video, toto je YouTube video screen, kde som hovoril, že z tejto demand zóny môže prísť vlastne tu push a tu vlastne reversal smerom hore. A to sa vlastne, tu som potom posielal obrázok, že to sa aj stalo. Len taká malá vsúka. Dobre, s tým, že sme sa vlastne odrazili od tejto demand zóny, kde bola vlastne likvidita nad ňou, čo znamená vlastne, že veľa tých, ktorí longovali a mali stopky práve tu, tak boli vykopnutí s tým, že to bola tá likvidita, ktorú ten trh potreboval na to, aby išiel vlastne na vyššie hodnoty. Dobre, zo 4 hodiny tu máme viac vlastne tu čistý uptrend s tým, že tá price action, ktorá konsolidovala tu, sa nám presunula tuto. Toto je momentálne swing low a toto je zatiaľ swing high, pokiaľ sa nevykopne a ešte nebude chcieť ísť vyššie. Čo si myslím, že už sme tu dosť blízko, tak buď sa to vykopne, ja si myslím, ešte možno aj dneska, neviem, alebo zajtra, alebo v útorok určite, aspoň môj názor. S tým, že keď sa vykopne, tak možno nejaký reversál do tejto zóny, i keď ešte jedna zóna tu je, na ktorú si za chvíľku vlastne ukážeme. S tým, že toto všetko sú vlastne tu internal liquidity, to znamená, že likvidita v range, tak si to vlastne zaznačujem ja. Tu external liquidity je vlastne swing low, to znamená, že keď toto bude prerazené a uzavreté, čo je aj vlastne weekly low, tak je dosť pravdepodobné, že ten reversál môže možno dojsť, ale zatiaľ sa budeme riadiť tým, čo nám vlastne ukazuje trh a ten trh je jednoznačne veľmi vlastne bullish. Dobre, to je vlastne prvá zóna, ktorá ma zaujíma s tým, že je nad demandom zasa likvidita. Táto likvidita ma zaujíma tiež skrz to, že toto vlastne boli tiež equal highs, ale môžeme si to dať ako swingové high, keďže sa to prerazilo. Jak boli tu equal highs, to znamená rovnaké highs, kde je vlastne naakumulovaná likvidita shortov, s tým, že tu majú stop lossy, tak to bolo vykopnuté. S tým, že jak sa to vykoplo a ešte tu manipulácia došla, tak sme vlastne odtiaľ to videli reversál, ktorý si za chvíľku ukážeme na pol hodine, na ktorý som tiež vlastne upozorňoval s tým, že na Discorde som písal, že tuto to príde,
toto, že prídeme sem, výkop liquidity, break a smerom hore, tak si to za chvíľku ukážeme. Dobre, hodina nám ukazuje, hodina nám ukazuje presne to, že jak sa toto swingové high vlastne breaklo, tu prišiel uzáver, tu prišiel retest a vlastne sme pumpovali hneď hore. Dobre, tým pádom toto celé je náš nový range. Môžem si to naznačiť žltou, by ste videli. Toto je náš nový range, kde chceme vlastne chytať obchody. Nezaujíma ma teraz, čo je tuto vľavo, pretože toto už je dávno za nami a my sme sa vlastne z price action posunuli vyššie. Vtedy ma tu bude zaujímať, všetky tieto knoty ma vtedy budú zaujímať, keď sa breakne a uzavre pod týmto swing low na najlepšie 4 hodín alebo denný graf. Potom viem, že po retracemente hore môžeme ísť targetovať tie nižšie hodnoty. Dobre, ale to ma zatiaľ nezaujíma. Zaujíma ma presne to, čo je vlastne teraz tu. Dobre, s tým, že sme tu vlastne breakli to swingové high, tu uzavreli s veľkým volume a tu vlastne vystrelili, takže toto je za mňa tiež je nejaká demand zóna, odkiaľ by bol možný nejaký pohyb. S tým, že tieto dve modré čiary sú vlastne víkendová likvidita. Víkendová likvidita slúži na to, kde vlastne obchodujú retailoví obchodníci s tým, že tu majú na 100% viem, že tu majú stopky. Aj tu. Takže ja ako market maker by som to videl tak, že buď si vykopnem najprv túto likviditu, tejto červenej čiary, následne urobím reversal sem a túto možno, hovorím možno, nechcem teraz hovoriť, no aby ste si sem nedávali buy limit, ale možno keď tu príde takýto zvrat, tak áno, mohlo by sa ísť na vyššie hodnoty. Pokiaľ tu nebudem vidieť ten break, retest a vlastne retest demandu, tak nevstúpim do žiadnej tu pozície, lebo to pre mňa nebude mať význam, lebo keď si to bereme z Fibonacciho napríklad hľadiska od swing low po doterajšie swing high, tak premium levely na buy sú áno 0,5, ale tu hľadám potvrdenie. To znamená, prídeme sem, výkop liquidity, break, retest a hore. Toto tu chcem vidieť. To isté chcem vidieť aj tu, čo je vlastne premium zóny na buy 0,886, 0,78 a 0,7. To sú premium zóny na buy tiež, ale to isté tu chcem vidieť. Ten vlastne break, retest, výkop liquidity a pokračovanie hore. Prečo si myslím, že táto zóna nevydrží, ale táto áno? Skrz to, že tu je jak likvidita, tak je likvidita aj tu. Tak preto si myslím, a zo 4 hodine tuším, tam bola aj imbalance. Áno, máme tu aj imbalance, kde vlastne na 4 hodine tu imbalance nemáme. Máme len tu, ale s tým, že to je vlastne víkendová likvidita, tak to neberiem vlastne moc na úvahu. S tým, že vlastne cez víkend neobchodujú až tak moc veľkých hráči, si myslím. Takže budem zaujatý len na túto 4-hodinovú demand zónu z imbalance. Jak som hovoril, vyšší časový rámec vám drží vlastne vyššiu silu tej price action. To znamená, keď 4 hodina je v uptrende, tak prečo by si hľadal na 15 minúte a na 5 minúte shorty? Hej. Ja nehovorím, keď sa tu 4 hodina breakne, príde tu nejaký retest, tak dobre, môžeš možno hľadať na 5 minút, na 15 minút nejaký scalp, ale ver mi, není to také ľahké ani pre profesionálneho tradera nájsť scalp na short, keď sme vlastne čiastočne stále bullish, hej. Keď shorty, tak napríklad ja by som počkal, kým sa breakne toto vlastne minor swing high, čo je v tomto range. To znamená, keď sa tu breakne, budem možno rozmýšľať nad tým, že nejaký scalp short buď do tejto demand, alebo možno to potiahnem a sem, tu uvidím vlastne aká bude price action, ale budem chcieť tu vidieť minimálne 2 hodinové sviečky uzavreté pod týmto, aby som sa rozhodol ísť na shorty
s tým, že by som targetoval potom nejaké lows. Dobre, to len zatiaľ takto. Dobre, New Yorkská sezóna sa nám otvára pondelok 15:30, to znamená, kde sú veľké prachy na trhoch. Dobre, do tohto bodu neotváram nič. Zajtra 15:30 prídem na trh, možno 16:30 uvidím a uvidím, čo robí tá price action, ale hovorím, zatiaľ to je nastavené stále bullish. Môže sa stať aj, že vystrelíme hore, hej, neviem, budem reagovať na to, čo mi ukáže trh. Dobre, jak som hovoril, s tým, že 4-hodinová imbalance a demand zóna je tu máme len na hodine imbalance, tak neberiem na to až taký veľký ohľad, jak na toto, s tým, že toto sa mi páči viac. Táto zóna tu skrz to, že mi to sedí aj s Fibonacciho levelmi. Dobre, ukážeme si tu vlastne, ak som hovoril, že prišli sme do tejto demand a kde prišiel ten vlastne zvrat. Zvrat prišiel presne takto. To znamená, prišli sme sem, na knot sme sa dotkli s týmto knotom, ja neviem, či to vidíte. Push up. Hop. Ešte raz. Dobre. Prišli sme sem. Push up, výkop liquidity, break s celou sviečkou, retest, pokračovanie hore, hej. Presne to, čo vždy vám vlastne naznačujem na demand alebo na supply zóny. Aby som bol presnejší, tak vám to ukážem presne, ak som si to vlastne zaznačoval. Nejaké high, nejaké low, výkop liquidity, dáme si likvidita, toto je nejaké minor swing high, ale môžeme si dať, že break. Break s tým, že tu bol uzáver pol hodiny s celou sviečkou plus ďalšia uzavrela nad tým. Pre potvrdenie Fibonacciho retracement, premium zóny na buy 07, 07, 86, 08, 86, to znamená presne sme to vyplnili na knot a odtiaľ to sme vlastne fičali už hore. Takže presne to sa stalo. Dobre, jak som hovoril, toto nebude nejak extra dlhé to video, keď nerátam to, že si ešte zhodnotíme vlastne obchody, ktoré sa dali otvoriť minulý týždeň. Lebo tá price action, jak hovorím, je celá jasná, sme tu bullish, dokým nepríde break tohto minor swing low, čo si myslím, že príde, lebo to je vlastne víkendová likvidita a myslím si, že sa vykopne aj toto. S tým, že buď odtiaľ to nejaké možné setupy na long po veľmi veľkom potvrdení, lebo jak hovorím, máme likviditu aj tu. A ja osobne by som bral premium levely na buy, keď sa ešte nevykopne táto likvidita. To by bolo vlastne najlepšie, lebo keď sa vykopne, môže sa stať, že ten trh bude chcieť, nehovorím, že sa to stane, hovorím, jak to funguje len v trhu, čo som vlastne spozoroval za ten rok a pol. Môže sa stať, že keď ten trh vykopne tú likviditu, tak hneď vlastne môže prísť ten reversal smerom dole. S tým, že zatiaľ to je dosť silno bullish, neviem čo bude, ja nehovorím, môžeme ísť až pre túto likviditu, i keď si nemyslím, že to bude vyzerať nejak takto, hej, že proste, že takto hneď automaticky hore. Myslím si, že jak sme vlastne z tejto konsolidácie tu vyšli, potom z tejto sme vyšli tu otestovať, hej, potom z tejto, toto vlastne boli equal highs, ale tu bereme to ako ďalšiu konsolidáciu, tak sme prišli, boom, break, následný break zas a toto keď sme breakli, tak myslím si, že nejaká price action tu zas bude smerom buď takto, tu nejaký retest, alebo toto isté môže byť tu s tým, že targetuje sa vlastne high, keď sa ešte nevykopne. Alebo aj keď sa vykopne, tak ešte dosť možné, že hore sa pôjde, keď budem vidieť niečo takéto buď tu alebo tu, s tým, že break, retest, výber liquidity a pokračovanie smerom hore. Dobre, pozrieme si aj obchody, ktoré sa dali vlastne otvoriť minulý týždeň.
som si to troška už zaznačil, aby som v tom nemal zmetok. Dobre, bol pondelok. Prišiel pondelok, tuto bol vlastne pondelok polnoc. Hej, tu bol pondelok polnoc, tu mám vlastne fair value gap, čo je vlastne imbalance. To bol vlastne iný názov, tu je vlastne demand zóna. Tu sa otvoril pondelok polnoc, mali sme tu price action dosť bearish. S tým, že tu sme breakli knotom vlastne toto low. S tým, že v tomto range v štruktúre sme tu breakli minor, alebo minor break tu prišiel s týmito vlastne sviečkami, s tým, že toto bola likvidita všetko. Tu 10.30 prišiel graf do supply zóny. Následne potom vlastne sme začali ísť smerom dole. S tým, že tuto niekde sa nám otvoril trh, 15.30 sa tu otvoril trh. S tým, že sa vlastne otvoril takto nerozhodnou sviečkou 15.30. S tým, že tu bolo minor swing high, ale neprišiel uzáver celou sviečkou, takže som nevstupoval. Potom, jak vidíte, ešte sa tu vykopla likvidita. Následne, tu sa breaklo high s celými sviečkami, ale to je vlastne ten reversal, na ktorý som vlastne pred chvíľou tu ukazoval aj na Discorde. Následne vstup s tým, že tu bol ešte výber likvidity. Vstup a target som mal supply zónu, i keď troška som si nevšimol, tu priznám sa, že vlastne začína tu uptrend, ktorý vlastne mohol pumpovať až vyššie, takže som tu držal len do supply, čo nevadí, čo vlastne vyšlo. Ale môžeme vidieť, že jak sa vlastne breaklo toto, odrazili sme sa od supply, tak toto low bolo vlastne chránené s tým, že tu prišiel retest len, čo bolo ráno o 6.30 a vlastne odtiaľ to sa pokračovalo vyššie. Dobre, máme tu útorok, dáme si, tuším, tu boli aj nejaké news, nechcem klamať, ale myslím si, že áno. Dobre, s tým, že vlastne sme breakli toto high, ja aj to vyznačím, aby to nebolo akože len, aby ste to videli pekne, dáme si to minor swing high. Tým, že sme toto breakli z volume, tak nebol som tu pri trhu, bohužiaľ som robil, ale môžeme si všimnúť, aj keď si dám 5 minútu, asi tam to bude vidieť lepšie. 5 minútu, kde som? Áno, tu som. Dáme si 5 minútu a môžeme vidieť, že jak sa otvoril ten trh, tu máme vlastne imbalance, tuto posledná červená sviečka predtým, než sa šlo hore, toto všetko je likvidita, ten trh si ju vykopol a následne tu prišiel break, kde sa 5 minúta uzavrela vyššie a následne sme vlastne začali ísť vyššie na vyššie hodnoty. V týchto prípadoch, keď už je ten trh takto bullish, veľmi zriedkavo tu prichádza na to, že ešte si otestujeme tú demand zónu. Hej, ten trh väčšinou vidí tú likviditu vyššie, takže hneď sa tlačí sem na tieto vyššie hodnoty bez toho, aby išiel ten retest urobiť a aby to bolo vlastne technicky dokonalé, hej, ten vstup. Takže väčšinou to trh robí, ale sú aj prípady, keď to moc sa mu to nechce, hej, lebo tu, jak hovorím, tú likviditu vidí už vyššie. Internal liquidity som si vyznačil, hej, zasa tuto. Dobre, takže s tým, že tu sme nevykopli to high, sa mi zdá, sme vytvorili vlastne rovnaké highs, ktoré potom vlastne sa vykopli až tu, hej, týmto knotom. No, to bol útorok, streda bola, hej, v stredu sa vykoplo presne toto high, potom som vlastne, tuto bol minor break, čo znamená, toto ja neviem, čo bola táto sviečka, lebo tu ani neboli nejaké news, lebo o 10.50 nezvyknú byť žiadne news alebo nejaké správy vyhlásenia, takže neviem, čo toto bolo. Takže bereme toto ako nejaký minor break, nejaký. Dobre, jak sa to breaklo z volume zas, tak vlastne prišiel sem retracement.
Tu bola 1 hodina a 14:30 boli nejaké vyhlásenia. Vidíte tú sviečku, že jak je vlastne stiahnutá. S tým, že ja som čakal na 15:30, kým sa otvorí trh, aby som dostal nejaký retrace, s tým, že toto som nestihol, ale dalo sa spraviť to, že tuto bol vlastne nejaký minor break, uzávery sviečok a ten retest prišiel sem, kde vlastne začali tie news a následne sa vlastne vylial ten trh dole, keďže už bol tu začínajúci uptrend, keďže sa vybrala tá likvidita týchto vlastne rovnakých highs. S tým, že tu som nechytil nič, tuším, vôbec, čakal som, ale som tu nechytil nič. S tým, že neboli sme tu? Nie, ešte sme tu neboli. S tým, že potom som tu mal tú vyznačenú túto fair value gap, ktorá bola aj supply zóna. S tým, že tu som čakal nejaký odraz potom do tejto demand a môžete si všimnúť, že jak tá likvidita hýbe ten trh, hej. Toto bola streda, vlastne celá streda, celý štvrtok ráno a tu je 13. Nie, vlastne tu som, v tento deň, hej, ja som si to pomýlil, v stredu som nevstupoval do ničoho a tu som zmeškal ten trade, ja vám to hneď vysvetlím prečo. No, ale môžeme si všimnúť, že táto likvidita bola vybraná a hneď ten trh sa začal vlastne otáčať smerom hore, hej. Ale, tu som chcel vstupovať do obchodu s tým, že vyznačil som si nejaké likvidity s tým, že tu prišiel break, ktorý nám spravil vlastne s tým, že toto bolo nejaké high, ktoré prišlo do supply, tak som vlastne zanalizoval, že toto je nejaké vlastne low, toto je nejaký minor break v range, hej. Minor break v range, dobre, toto sú likvidity. S tým, že čakal som, že buď táto likvidita sa vykopne a pôjde sa vlastne breaknúť toto low, alebo sa toto breakne, či vykopne a tu sa spraví break nového low. Čo prišlo? To bolo presne 14:50, ten trh sa otváral 15:30, tu bol vlastne otvorený trh. Táto stiahnutá sviečka, toto je vlastne otvorenie trhu. Ja som chcel, alebo myslel som, že ten trh príde sem. Takto som mal limitku. Myslel som, že takto to príde sem. A že ma to tagne a vlastne, že to pôjde sa ešte vyliať a ešte vykopnúť si raz likviditu do tohto demandu, kde odtiaľ to by mohol prísť reversal. To sa nestalo. A hneď, jak som vlastne videl, že tu už vlastne to bolo 16 či 17 hodín, že tu aj keby, že ideme hore, tak môžeme byť vlastne bullish, tak som vlastne si zrušil tú limitku a neotváral som nič skrz to, že som mohol, lebo tu vlastne, jak keby piatok už sme začali tu pumpovať smerom hore. Ale s tým, že som vlastne vyhral 2 obchody minulý týždeň, tak som vôbec sa akože nestaral o to, že by mi niečo ušlo, lebo v pohode to bolo dobre. S tým, že vykopla sa supply a môžeme vidieť, že jak sa vykoplo toto supply, čo bolo aj nejaké high, tak sme to vykopli vlastne z volume, znova prišiel nejaký retest do imbalance, do čiastočnej demand zóny, lebo toto celé je buď demand zóna alebo kľúčový level, odkiaľ sme prišli vlastne potom z čiastočného vlastne uptrendu na celkový, odkiaľ sme vlastne už pumpovali smerom hore. Toto neviem prečo na len Bybit grafe je, lebo len na Bybit je tento knot, na ostatných na Binance tuším vôbec, keď som sa pozeral. A tuším mám pravdu. Hej, vôbec to tu není. Tuto na Binance to presne rešpektovalo na knot, toto low, takže len Bybit si z toho asi robí srandu. Ale jakmile sme došli, môžeme si odmyslieť tento knot, keďže len na Bybite to je. Toto je vlastne chránené low. S
tým, že to je chránené low, pretože odtiaľ tu došiel ten impuls. Tu bolo 2 hodiny, tu bolo, trh sa otváral 15:30. 15:30 sa otváral trh, to znamená táto červená sviečka sa otváral trh. Toto vlastne uzavrelo, tento trh tu uzavrel a toto bolo nejaké high s tým, že to high vykoplo likviditu tohto knotu. Následne, keď sa tu tá price action presunula, tak tu sme mali vlastne break, či vlastne uzáver 5 minúty nad týmto vlastne high, s tým, že tá price action bola akceptovaná za mňa vyššie. Tu vlastne máme i tu imbalance a demand zónu, kde prišiel ten retest a odtiaľ to sme vlastne pokračovali hore pre toto high. A toto už je víkend, tuším, alebo ešte piatok noc a tu už máme víkend a víkend vidíme, že nám vypumpoval, ale môže to byť len to doťuknutie. Ja si myslím, že to chytíme asi tú likviditu, lebo ešte jedno doťuknutie a môže sa stať, že akože odtiaľ to príde ten reversal, jak som vlastne upozorňoval v predchádzajúcich minútach. Dobre, to by bolo k tomu všetko, není k tomu zatiaľ nič čo viac dodať, lebo nič viac mi to neukazuje, alebo aspoň nič nevidím i tu iné. Takže uvidíme vlastne tento týždeň, jak sa vyvinie. Dobre, držte sa, čaute.